Zakývaj nám! Ako chutia kuracie prsíčka s hranolkami? Drž hubu, my budeme mať prieba. Nevie, čo je sprcha. Myslela si, že je sprcha. A ja sa ukážem, poď. Otočila sa spolu, tichom kričí halo. Koniec je boke, už nie je čoke. A žiadna škoda, stávajú voda. Nedala si myslieť taká hlúpáňa, že je sprcha telefón, čo mi zváňa. Tej druhej boke, Nedáme niečo iné. malo sprche. Do kamery. Tak sa šťastie bochy kúpuvka análi. Boka análi. Ukáž riť. Nemisky na rička. Dobre, už mi to daj. No dávaj ju do riči. Dobre. Jo, to je iná kvalita. Čo teraz nám teče? No, zakývaj, teba. Čo? Sršen! Sršen! Aha, to čo oni tam majú hniezdo? Nenadávaj. Kde? Petro, chod to. Čo? Fakt tam je džura, on vaša... Nechaj nás spolu príde. Hej, lada čaká, ja? But it takes more than talent in this high class world if you want a little song again. To live like what you see, to live this life of luxury. No cares, no dignity. It's all about the money. It's the only way to be. Ideme. Mohli sme sa 10 razy zabiť. Celú cestu som sa obzeral. Zostalo nám iba umelo uberať. Bolo s ním podozrivo dobre. Adresy však veľmi nerád žobrem. Študentky a možno učnice. Kto mal vedieť, že boli z Lužnice. Teraz už viem, prečo každý chce tanečnice z Lužnice. Hej! Teraz už viem, prečo každý chce tanečnice z Lužnice. Hej, rób všetci teraz za chvíľu. Hoj, hoj, hoj! Tu tak vonia, sa u mňa, bude ti dobre, svet bude krásny a nebo modré. Opri sa o mňa, zabudneš na to, že občas býva
na cestách zlato. Človeku je tedy dobré, keď sa má o koho oprieť. Človeku je tedy dobré, keď sa má o koho oprieť. Opri sa o mňa, to ozaj rieči, hodíš za seba všetky zlé veci. Počúvaj dobre, radím ti vopred, stále sa môžeš môcť do mňa oprieť. Človeku je vtedy dobré, keď sa má o koho oprieť. Človeku je vtedy dobré, keď sa má o koho oprieť. Ktorá baba si s tým holibičom, by som vedela. Natália. Dobre, ja tu dom. 57, pomôžem. Ale nie, veď to začína až tak... Tak si budeme spievať. Dobre, Tak zober, bereme. A čo vás? dobre, toto veľké...